Na to, že ja to zabijem. Nezabiješ. Budeš mi takúvať. Zabijem Luba. A ksichty? No. Spánu. Páne, sa budem tváriť, normálne. 3, 2, 1, take off. Piče, ešte raz! Koľko razy to ešte pôjde? Kľudné 20! Už zastav. Pohode, čo robíš? To je pohode. Ešte môžeme ísť na mambu. Na mambu nie. A máme to netočí dole hlavu. Ty kokos. Dobre. A už idú tlaky do hlavy. Ešte môže byť kosmonaut.